Neuveríš, koľko výborných nápadov som dostal. Nie jedna kreatívne rána plné poriadné roboty. Stále to hovorím. Keby každý pracoval s takým nasadením ako ja, tak tento svet je úplne iný. No, keby každý pracoval s tvojím nasadením, to teda rozhodne, svet by vyzeral celkom inak. Čo máme? Saladučke. Ale stáň, ty nevieš, čo je dobré. Upečiem ti z nich taký rybezlák, že sa ho nebudeš vedieť dojesť. A zase dostaneš žlučníkový záchvat. Sľuby, sľuby. Je vedecky dokázané, že najlepšie využitie rybezly je vo víne. No. A keďže vo víne je pravda, znamená to, že pravdu mám ja. Hm? Pozri. Ha, ty vyzeráš ako strašiak v poli. Oňo. Nehovor mi, oňo, nemám 3 roky. Nechceš ešte aj zimný kabát, aby si Adam nezmrzol? No to je môj tvorivý lúk. Tvorivý lúk? To si kde nabral ten výraz? Na nete? Som moderný muž 21. storočia. Žena. Ale nechaj to. Nik ale nepečie lepšie ako ty. To je... Nechaj ešte jeho ruci. Kam sa podiela tvoja teória o rybezliach? Choď radšej písať, ty moderný muž 21. storočia. Termíny nepustia. Ale veď oni na mňa počkajú, všetci na mňa počkajú. Som úspešný a starý. To sú dve základné kritériá, vďaka ktorým na mňa budú musieť počkať. Len aby sa ešte aj dočkali. Si zapáliš. Na moju dušu nedostaneš večeru. A budeš spať na gauči. Ja nebudem spať so smradlavým detkom, ktorý si jedného dňa kvôli svojej hlúposti umrie na nejakú pľucnú pliagu. A čo, mňa tu necháš? Čo? Veď vieš, že v čiernej vyzerám hrozne. Podľa mňa v čiernej vyzeráš sexy. Čo ti? Čo si taký rozkokošený? Povedzme, že mi cestou domov prebehla popodnosť múza. Mhm, takže múza? Mm. No dobre, ale fajčiť aj tak nebudeš. Potrebujem sa sústrediť. Tak predstieraj, že toto je cigareta. Fantáziu máš napokon dosť bohatú. Schovám ti kľúče od auta. Ale si potom nezabudni zapamätať, kde ich necháš. Pamätáš sa na naše miestečko? Katka. Máme takú veľkú záhradu, že kým prejdem k tamtomu stromu, tak budeme obidvaja na dôchodku.
Len si dávaj pozor, Katka. Nikdy nevieš, aká zver tu môže číhať. Ale Oňo, jediná zver, ktorú tu vidím, je už celých 17 dní mojim manželom. Nehovor mi, Oňo. Veď ja nemám 3 roky. Poď sem, ty jedna. Poď sem. Už si len moja. Čo tam stváraš, preboha? Chytám ťa. Prosím ťa, ty kedy prestaneš tými svojimi somarinami? Viola? No nie, harmonika, dedo. Jasmačka, že Viola, pomôž mi. Čo to je dnes móda? Chodiť cez plot? Máš zavretú bránku a zvončík stále nefunguje. Opravuješ ho, odkedy som sa narodila. A to už mám 10 rokov. Veľké veci vyžadujú čas. Si chorý? Nie viac ako zvyčajne. Ale veď vyzeráš ako strašiak v poli, dedulo. Aspoň nemám triesky v zadku. No dobre, 1-0 pre teba. Spokojný. Nadmier. Poď. Seješ? Oriem. Takže finišuješ? Asi tak ako bežec, ktorý ide v protismere. A o čom to bude? To bude o chlapíkovi, ktorý stratí rozum na polceste zo železiarstva. Nuda. Také čítajú iba storoční ľudia, dedo. Nechceš radšej napísať o vesmírnej príšere? Ktorá tomu chlapovi, čo ide zo železiarstva, na pol ceste vysaje mozog a potom príde čarovný džin aj so svojou jednookou opicou Žužu. A spoločne tú zlú príšeru porazia a stanú sa prezident celého vesmíru, aj Slovenska. Nechceš? Dedo, ty si úplne nepoužiteľný. Hovorím ti tú perfektnú storku a ty vôbec nepočúvaš. To si hovoríš, spisovateľ? To o mne hovoria iní, ja sa len nechám unášať davom. Aj tak si najsám super, dedo, vieš? Lebo iba s tebou sa môžem hrať na horolescov a zlanovávať strechu, aj keď sa nám za každým babina vyhráža, že na nás zavolá polišov. Prečo tu máš také hlúpe ticho? Nikdy tu nebolo také hlúpe ticho. Nepáči sa mi to. Dedo? Duším tancovať? Štýl. Medveď sa zobúda zo zimného spánku bola moja špecialita. Na ženy vždy zabral. S tým môžem len súhlasiť. Brum, brum. Chcem mať 3 deti. 2 to je pár, ale 3 to je dým. Súhlasím. A vieš, čo by som chcel ja? Čo?
Ja by som chcel... škrečka. Nedá. S bielými pásikmi. Rob si srandu. Veď si aj robím. Si v pohode, dedo? Mala by si ísť domov. Rodičia, už iste prišli z práce, budú ťa zháňať. Ale... Prosím ťa, bežoš. Musím písať. Termíny nepustia. Pečiem ti tvoj obľúbený, dobre? Hm.